Takže začneme na 2 červených a 1 žltej pružine. Môžeš si ľahnúť na chrbát, ramená klasicky pod ramenné opierky, hlava na hlavovú opierku a nohy prídu na futbar. Medzi kolená umiestnime loptu, aby si dokázal udržať kolená vlastne v jednej línii s členkom. Zaprieš stred chodidla, tam, kde sa stretáva päta s klenbou, trošku vyššie a môžeš trošku širšie umiestniť tie chodidla. Tak. V tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom následne podsádzaš panvu a roluješ stavec po stavci hore do mosta. V moste sa nadýchneš a s výdychom stavec po stavci pokladáš chrbticu naspäť na podložku. Výborne. A pokračuješ. Neponáhľaj sa. V tempe vlastného dýchania na začiatku poriadne podsaď panvu. V hornej pozícii sa nadýchneš a s výdychom opäť stavec po stavci pokladáš chrbticu naspäť dole. Tak, poď ešte, len si skontrolujem. Výborne, presne tak, ako ideš, pokračuj, každý jeden stavec jednotlivo chceš rozpohybovať, zároveň pri vyrolovaní hore do mosta váha zostáva len na ramenách, neprenášaš ďalej na krk, zastavíš na ramenách s váhou. Tak, výborne, brucho pevné, panva podsadená celý čas a s výdychom opäť zroluješ naspäť dole. Výborne. Opäť s výdychom vyroluješ hore do mosta. V moste s nádychom podržíš, zostávaš v moste, panva podsadená, zadok stisnutý, brucho pevné a váha zostáva na ramenách. Opäť sa nadýchneš a s výdychom následne sa otlačaš od futbaru, nie úplne do vystretých nôh, jemne pokrčené kolena. S nádychom sa vraciaš naspäť do mosta a s výdychom opäť roluješ stavec po stavci naspäť dole na podložku. A opakuješ. Prestriedávaš otlačanie a rolovanie hore do mosta. S výdychom vyroluješ, výborne, podržíš. Panva celý čas podsadená, čiže aj pri tom otláčaní panva zostáva vysoko, zadok stisnutý, s nádychom sa vraciaš do mosta a s výdychom opäť roluješ stavec po stavci dole na podložku. Tak. Výborne, váha zostáva na ramenách, pri tom otlačení panva stisnutá, teda zadok stisnutý, panva podsadená. A už zostávame len pri otlačaní. Dobre, s nádychom sa vraciaš do mosta a s výdychom sa opäť otlačaš. Super. Držíš panvu vysoko, pokračuješ, váha na ramenách. A poď posledný krát sa s výdychom otlačíš. S nádychom sa vraciaš naspäť do mosta a s výdychom stavec po stavci pokladáš chrbticu naspäť dole na podložku. Super. Uvoľníš. Loptu dáme na chvíľočku preč. Zostaneme ešte v pozícii, trošku zahrejeme nohy. Zmeníme však pozíciu chodidiel. Zaprieš si špičky na šírku bokov do futbaru. Výborne. V tejto pozícii panva zostáva v neutrálnej pozícii, už nepodsádzame, tak ako si ju položil, zostáva na keridži, a len s výdychom sa ako v drepe otlačíš od futbaru. A s nádychom parkuješ vozík naspäť do počiatočnej pozície. Nie úplne na stopku a s výdychom potom opakuješ. Predstava drepu. Úzkeho drepu na špičkách. Výborne. S nádychom, keď sa vraciaš, päty ťaháš hore za špičky. Tak, ako keby si fyzicky stál na tých špičkách. Členok, koleno a bedro sú v jednej línii, čiže kolena idú priamo, ani nie dovnútra, ani nie dovon. A panva zostáva v neutrálnej pozícii. Tak, výborne. A s ďalším výdychom sa otlačíš posledný krát a s nádychom sa vrátiš naspäť do počiatočnej pozície. Zostaneme s špičkami na futbare. Pravú nohu vystrieš ponad futbar do 45 stupňového uhla a budeme sa otlačať od jednej nohy. S výdychom sa od ľavej otlačíš a s nádychom sa vrátiš. Výborne. Opäť s výdychom sa otlačíš a s nádychom pomaly vypúšťaš. Ďalším výdychom ide pravá noha do stoličky a s nádychom sa vracia. Čiže s výdychom do stoličky, 90 stupňový uhol, tak, a s nádychom opäť nad futbar. Výborne. A pokračuješ. S nádychom spomaluješ ten vozík, robíš odpor pružinám. Tým, že cvičí jedna noha, tak je to trošku náročnejšie na tú nohu. A s ďalším nádychom vystrieš nohu pod futbar. Uvedom si, kde je futbar, vystieraš nohu pod futbar a s výdychom naspäť do stoličky. Pomaly kontrolovanie, stále pod futbar, stále pod futbar. Pomaly kontrolovanie. Panva zostáva celý čas v neutrálnej pozícii, brucho je pevné a otlačaš sa od tej ľavej nohy.
Tak a poď posledný krát s nádychom tu v tejto pozícii podržíš teraz, trošku viac sa otlač do takej polovičnej pozície, držíš, dýcháš a na posledných 10 sekúnd budeš pulzovať malé kmity na tej ľavej nohe. Posledných 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne uvoľníš, predýcháš, super, môžeš uvoľniť chodidlá, môžeš aj trošku vytriasť, ak by si potreboval. A napokon nastavíme si opäť nohy na šírku bokov špičkami zapreté vo futbare. Začneme najprv obyčajnými drepmi, panva v neutrálnej pozícii, brucho pevné. S výdychom sa otlačíš ako v drepe a s nádychom opäť do počiatočnej pozície a opakuješ. Výborne. Opäť bedro, koleno, špička, členky v jednej línii, s výdychom sa otláčaš a s nádychom pomaly kontrolovane sa vracaš do počiatočnej pozície. Posledný krát sa s výdychom otlačíš, s nádychom sa vrátiš naspäť do počiatočnej pozície. Zostávame v pozícii ľavú nohu, vystrieš ponad futbar do 45 stupňového hola a s výdychom sa od pravej nohy otláčaš a s nádychom naspäť. Stále panvu udržiavaš v neutrálnej pozícii, brucho pevné, zadok stisnutý a s výdychom ide noha do stoličky a s nádychom vystieraš naspäť nad futbar. S výdychom do stoličky a s nádychom pomaly nad futbar. Super. Hlavne dýchaj pritom, nezadržiavaj dých, aj keď potrebuješ dýchať iným spôsobom, hlavne dýchaj. A s tým ďalším nádychom ide už noha pod futbar. Uvedom si, kde je futbar, vystieraš nohu pod futbar a s výdychom naspäť do stoličky. Super. Pomaly, kontrolovane a s výdychom naspäť do stoličky. A poď posledný krát sa s výdychom otlačíš. S nádychom sa vrátiš nohou pod futbar, podržíš v tejto pozícii v takej polovičnej, predýchaj a na posledných 10 sekúnd budeme kmitať. Posledných 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne uvoľníš chodidlá, uvoľníš nohy a môžeš zostúpiť dole. Zahrejeme si ešte core. Takže zostaneme na jednej žltej pružine. Klakneš si obidvoma kolenami na krič a obidve ruky prídu na futbar. Chodidlá môžeš mať voľne uložené, nemusia byť zapreté v ramenných opierkach, kolená budú na šírku bokov. Prenesieš váhu nad futbar, čiže aj ramená budú priamo nad zápestiami. Podsadíš panvu a stisneš zadok, čiže presne tvoje telo sa dostane do takéhoto plenku, ako máš. Pozícia tela sa nezmení, len s nádychom sa pripravíš, s výdychom sa od futbaru otláčaš cez vystreté ruky, čiže otláčaš celé telo od futbaru. S nádychom v spodnej pozícii podržíš a s výdychom sa následne potiahneš naspäť. Pozícia tela sa nemení. Môžeš mať jemne stisnutý zadok a podsadenú panvu. Výborne. Zadok nevytláčaj v tej spodnej pozícii a kľudne podrž dole. Tak a držíš výborne a s výdychom naspäť potiahneš. Super. Ramená idú od uší, brucho je pevné celý čas. Čím ďalej sa otlačíš, tým náročnejšie to je a čím dlhšie podržíš, o to viacej ten core maká. Tak, skús ešte trošku podržať, telo podržíš takto, poď, nevytlačaj zadok. Tak, to je ono. A presne tak. Super. A s výdychom sa cez vystreté ruky potiahneš naspäť. Super. Poď ešte zo pár opakovaní. Tak, a poď posledný krát sa s výdychom otlačíš, s nádychom v pozícii podržíš a s výdychom sa potiahneš naspäť. Super. Môžeš zostúpiť dole na pravú stranu reformera. Použijeme box, pritlačíme si box, zostávame na žltej a pritlačíme si box pozdĺž rámu reformera a úplne až na futbar. Vystúpiš si hore na box. Pravá noha zostane na boxe a ľavú nohu zaprieš do ramennej opierky. Ideme do výpadov. To znamená, že bude pravá noha cvičiť, žltá pružina. V tejto pozícii plecia idú dozadu a dole, brucho je pevné, rebra sú schované. Nepodsadzaj panvu. Panva zostáva v neutrálnej pozícii. Nadýchneš sa na prípravu a s výdychom ideš dole do výpadu, otláčaš vozík, zadná noha vystretá. A s nádychom ideš naspäť hore. Ruky kľudne si môžeš aj uložiť aj nabok alebo dopredu do modlitby podľa toho, kde je ti to prirodzenejšie. Neskôr si tie ruky pridáme. Výborne. Ak potrebuješ dýchať inak, dýchaj. Hlavne nezadržiavaj dých. Tak, super. Pomaly, kontrolovane. V pozícii sa neponáhľaj, brucho držíš pevné.
Pravá noha pracuje. Mal by si cítiť stehno a sedací sval. A pridáme si ruky. To znamená, že s nádychom, ako ideš dole do výpadu, vystieraš ruky hore nad hlavu a s výdychom idú ruky naspäť vedľa tela. S nádychom dvíhaš ruky nad hlavu a s výdychom idú ruky naspäť vedľa tela. Výborne. S výdychom zatlač cez tú stojnú nohu. Tak. Ak by boli ruky príliš veľa, kľudne zostávaš len pri výpadoch bez tých rúk. A s ďalším nádychom držíš pozíciu výpadu. Veľmi dobre. Plecia idú od ušia dole, brucho je pevné, výborne. A držíš a dýcháš. Váha je na pravej nohe, predýchaj pozíciu. Výborne. Ešte chvíľočku. Máme posledných 5, 4, 3, 2 a 1 a pomaličky prídeš hore. Super. Môžeš na chvíľku zložiť nohu, aby si uvoľnil to chodidlo. Pôjdeme ešte raz, ale pôjdeme do výpadu, ktorý sa volá korčuliar, čiže ťažšia forma výpadu. Počiatočná pozícia bude rovnaká. Opäť pravá noha zostane na boxe, ľavú nohu zaprieš do ramennej opierky. Opäť sa s nádychom zídeš dole do výpadu a budeš držať vo výpadovej pozícii. Kľudne ruky zatiaľ v bok alebo na hrudníku. A v tejto pozícii zostávame po celý čas. 90% váhy zostáva na pravej nohe a s nádychom následne len pokrčíš ľavú nohu pod seba a s výdychom ju opäť otláčaš. Výborne. Brucho zostáva pevné, hlavne v tejto pozícii chráň spodný chrbát tým, že vlastne kor máš aktívny. To je ono. Pomaly kontrolovanie, neponáhľaš sa. Každý centimeter pohybu je precítený. Precízne vystrieš tú nohu a následne pomaly ju pokrčíš naspäť pod seba. Pracuje pravá noha, 90% váhy práve pravá noha. A pozeraj sa niekde tam pred seba. Tak, hlava v predĺžení chrbtice, to je ono. Brucho pevné. A ak by si sa cítil, môžeš pridať ruky. To znamená, že s výdychom, ako vystieraš nohu, vystieraš ruky a s nádychom, ako krčíš nohu, krčíš ruky. Výborne. Tak, ak by boli ruky príliš veľa, kašleš na ruky a pokračuješ len opäť nohami, pozícia v nohách. Tak, máme ešte chvíľku, podrž ešte chvíľočku. Tak, s ďalším výdychom vystrieš nohu, vystrieš ruky a držíš a dýcháš. Nádych nosom, výdych ústami. Plecia od ušia dole. Poď hlbšie, ak vieš. Tak, to je ono. Brucho ku chrbtici, aktívne brucho. Posledných 5, 4, 3, 2 a 1. Výborne. Uvoľníš, zostúpiš dole a predýcháš. Predtým, ako prejdeme na druhú stranu, si dáme vlastne hornú časť tela, dáme si ramená a medzi lopatkové svaly. Klakneš si obidvoma kolenami ku ramenným opierkam. Zostávame na žltej pružine. Buď opatrný, pri žltej pružine sa keriš veľmi ľahko hýbe, čiže všetky pohyby idú pomalé a kontrolované. Zobereš si do rúk popruhy, prekrížiš si ich, to znamená, vymeníš v ruke tie popruhy a zober si do rúk krátke popruhy a postav sa hore do kolien. Tak, v tejto pozícii môžeš mať jemne stisnutý zadok. Nepodsádzaj si pánvu, ale jemne stisni zadok. Plecia idú dozadu od dole, tak. Ruky idú vedľa tela, dlane sú otočené na telo. Dlane otočíš na telo, výborne. Ideme na medzilopatkové svaly. To znamená, že pohyb bude vychádzať práve spomedzi lopatiek, nadýchneš sa, s výdychom zatlačíš lopatky k sebe a ruky nasledujú dozadu. Nádychom vraciaš naspäť ruky na úroveň tela. A opakuješ. To je ono. Čiže pohyb vychádza spomedzi lopatiek, pozeráš sa priamo pred seba, tak, kde smeruje hlava, smeruje chrbtica. Výborne. Pevné brucho, pomalé kontrolované pohyby. Zatlačíš lopatky k sebe, ruky nasledujú výborne a s nádychom idú ruky naspäť vedľa tela. Ak si potrebuješ oddychnúť, pustíš ruky viacej pred telom a nezastavíš presne vedľa tela. Tak, ešte chvíľku. A s tým ďalším výdychom zatlačíš ruky dozadu a držíš a dýcháš. Nádych nosom, výdych ústami. Brucho pevné, rebra schované. Výborne. Ešte chvíľočku, posledné 3, 2 a 1. Výborne. Uvoľníš, predýchaj.
zostávame ešte v pozícii, tak ako si teraz hore v kolenách, ruky pôjdu naspäť vedľa tela, ale zatlačíš zadok dozadu a dostaneš sa do takého predklonu. Ideme na tricepsové extenzie, to je ono. Brucho je pevné, s nádychom ohnieš už len predlaktia a s výdychom vystrieš predlaktia dozadu, to je ono. Lakte sa ani nepohnú, čiže lakte zostávajú v jednej pozícii a len predlaktia a s výdychom opäť do vystretia. Mal by si cítiť zadnú stranu rúk, tricepsy, opäť pohľad smeruje na prednú časť rámu reformera, hlava v predĺžení chrbtice. To je ono, pomalé kontrolované pohyby. Dlane nasmeruj na seba, otoč dlane na seba. Tak, super. To áno, keď s výdychom vystriešte ruky, môžeš tam jemne podržať a s nádychom potom pokrčíš predlaktia. Super. Výborne. A s ďalším výdychom zatlačíš do vystretia a držíš tam. Nádych nosom, výdych ústami. Zatlač lopatky k sebe, výborne. Potlač ešte ruky o niečo vyššie na posledných 5, 4, 3, 2 a 1. Dosadni na päty, predýchaj. Posledné cvičenie, ktoré nás tu čaká. Pokiaľ by si nevedel sedieť na pätách, vieme dať na členky vlastne loptu a to ti vlastne odľahčí tie členky. Zoberieš si popruhy tam, kde sú zošité, čiže tam, kde je krátky a dlhý popruh zošitý, zostávaš sedieť na kolenách. Ideme naspäť na medzilopatkové svaly, vystrieš ruky pred seba, dlane smerujú dole. V tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom opäť stisneš lopatky k sebe, otváraš ruky do strán a s nádychom pomaly vraciaš naspäť do počiatočnej pozície. Veľmi dobre. Tak, a pokračuješ. Pri otvorení neotváraš rebra, rebrá sú celý čas pevné, schované a plecia idú od uší a dole. Tak. Opäť pohyb vychádza z medzilopatkových svalov. Tak, veľmi dobre. Nezabudni dýchať. Zodvihni troška vyššie tie ruky. Snaž sa na úrovni ramien. A poď posledný krát s výdychom do otvorenia. Tak. A s nádychom pomaličky uvoľníš. Výborne. Popruhy rozkrížiš, vrátiš na svoje miesto, zavesíš za ten dlhý popruh a zostupíš dole. Predtým, ako prejdeme na opačnú stranu, si vlastne ešte dáme box hore na šírku, na kerič a nezakrývame ramenné opierky. A ideme do bočného plenku. Ideme do plenku na ľavom predlakti, to znamená, že ľavé predlaktie pôjde na box a chodidlá pôjdu na platformu. Pravé chodidlo pôjde dopredu a ľavé chodidlo pôjde dozadu. Sekundu. Že pravé chodidlo pôjde dopredu a ľavé chodidlo dozadu do takého tvaru nožničiek. Ľavé predlaktie ide na box, v tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom sa otlačíš do vystretých nôh, ruka ide hore do stropu a držíš plank. A dýcháš. Nádych nosom a výdych ústami. Výborne. Pánva je v jednej línii, nezatváraj pánvu, tak ako si mal predtým, bolo dobre. Tak, to držíš pánvu v jednej línii. Otláčaš, tlačíš bok smerom hore a od ramena sa otláčaš čo najďalej hore do stropu. Plecia ťaháš dozadu a dole. Výborne. Tak, a dýcháš v tejto pozícii. Výborne. Tak, a pridáme si k tomu rotácie. To znamená, že s výdychom pôjde horná ruka po telo rotácia a s nádychom naspäť hore do stropu. Veľmi dobre. Pomaly kontrolovane pokračuješ. Ak by si potreboval prestávku, položíš zadok, predýcháš a vrátiš sa naspäť do pozície. Veľmi dobré. Od toho predlakte sa otláčaš. A poď posledná rotácia. S nádychom naspäť hore do stropu a uvoľníš. Super, predýchaj. Dosadni kľudne na box ako na stoličku. Oddychni si v pozícii.
a prejdeme na druhú stranu, čiže pôjdeme rovno do plenku aj na druhú stranu. Práve predlakte pôjde na box, chodidlá pôjdu na platformu, opäť, ale tentokrát opačne. Ľavé chodidlo pôjde dopredu, práve chodidlo vzadu a práve predlakte bude na boxe. Opäť sa nadýchneš, s výdychom sa otlačíš do plenku, ruka ide hore do stropu a pozíciu držíš. Tak, výborne. Pánva rovno. Super. Telo je v jednej línii, perfektné. Od predlaktia sa otláčaš čo najvyššie hore do stropu, ťaháš sa za rukou, ktorá je v strope a dýcháš. Hlavne dýchaj. Nádych nosom a výdych ústami. Ak by si potreboval prestávku, položíš zadok, predýcháš a vrátiš sa naspäť do pozície. Následne s ďalším výdychom rotácia, horná ruka po telo a s nádychom naspäť hore do stropu. Tak, super. Veľmi dobre, pomaly, kontrolovanie, precítenie, každý centimeter pohybu. Ešte máme chvíľku. A poď posledný krát rotácia s výdychom. Tak, s nádychom naspäť hore do stropu a s výdychom následne uvoľníš. Perfektné. Zaparkuješ vozík, môžeš zostúpiť dole a zostávame na žltej pružine a zopakujeme si tie výpady na opačnú stranu, čiže zložíš si box na ľavú stranu, pozdĺž rámu reformera, prilepíš na footbar, tak, a vystúpiš si hore na box. Tentokrát zostáva ľavá noha na boxe, pravú nohu zaprieš do prilahlej ramennej opierky. Opäť brucho je pevné, plecia idú od ušia dole, ruky si môžeš dať či už do modlitby alebo na bok a s nádychom ideš dole do výpadu, zadná noha vystretá a s výdychom zatlačaš cez stojnú nohu a ideš naspäť hore do počiatočnej pozície. S výdychom, ako keď zatlačíš cez tú ľavú nohu, budeš cítiť stehno a sedací sval. Brucho je celý čas aktívne. Tak, a hlava v predĺžení chrbtice. Výborne. A môžeme si s ďalším opakovaním pridať ruky. S nádychom, ako ideš do výpadu, dvíhaš ruky hore nad hlavu a s výdychom idú ruky naspäť vedľa tela. Super. Ak by boli ruky príliš veľa, samozrejme môžeš pokračovať bez rúk. Sústredíme sa hlavne teraz na tú výpadovú časť, hlavne na tie nohy v pozícii. A s ďalším nádychom ideš dole do výpadu a vo výpade držíš a dýcháš. Váha prevažne na tej pravej nohe, plecia idú od ušia dole, brucho pevné, rebra schované a predýchaj to. Predýchaj ešte chvíľku, posledných 5, 4, 3, 2 a 1. Super, môžeš uvoľniť pozíciu. Môžeš na chvíľku zložiť nohu, aby si poriadne uvoľnil končatiny. A pôjdeme naspäť ešte na jednu výpadovú sériu, čo sa volá korčuliar. Ľavá noha zostane opäť na boxe, pravá noha zapretá v ramennej opierke. Opäť s nádychom zídeš dole do výpadu a zatiaľ len podržíš výpad a zostávaš dole. Výborne. Váha 90%, práve pravá noha a následne len s nádychom budeš krčiť pravú nohu pod seba a s výdychom vystieraš. To je ono. Presítené, pomalé, kontrolované pohyby. Telo sa ani nepohne. Takzvané korčuluje tentokrát tá pravá noha. I keď pracuje práve ľavá, pretože nesie váhu celého tela. Veľmi dobre. Brucho v pozícii aktívne. Pevné, hlava v predĺžení chrbtice. Tak, a plecia dozadu a dole. Super, váha 90%, práve ľavá noha. A keby si chcel, môžeš pridať ruky. S výdychom, ako vystieraš aj ruky a s nádychom, ako krčíš aj ruky. Výborne. Súčasne. Tak. Pri tom vystretí rúk brucho pevné, neuvoľňuješ brucho.
Veľmi dobré, váha zostáva na tej ľavej nohe. Máme ešte chvíľočku. Opäť otlačíš do výstretia a držíš pozíciu. Držíš, predýcháš. Posledných pár sekúnd, posledné 4, 3, 2 a 1. Super, uvoľníš. Výborne. Môžeš zostúpiť dole, predýchaj. Box môžeme odstrániť, nebudeme ho už potrebovať. Tak. Super. A pôjdeme na hornú časť tela, tentokrát vlastne smerom ku futbaru. Dáme si tam zelenú pružinu, žltú dáme preč a môžeš si klaknúť na kerič a sadnúť na päty opäť. Ak by bol problém so sedením na päty, môžeme to zmeniť. Môžeš sa posunúť úplne k ramenným opierkám. Neopieraj sa o ne, ale cíť, že ich máš vlastne za sedacím svalom a zobereš si do rúk popruhy. Zober si krátke popruhy. Začneme krátkými, pokiaľ by to bolo náročné, prechytíš si dlhé popruhy. Ruky ohneš, predlakte ohneš do 90 stupňového uhla, dlane smerujú hore. Plecia sú od uší a dole, brucho je pevné a ťaháš sa za korunou hlavy, čiže ťaháš sa do výšky. V tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom vystieraš ruky na úroveň ramien a s nádychom vraciaš ruky naspäť vedľa tela. A opakuješ. Vracaj ruky naspäť vedľa tela, nechod lakťami za telo, vedľa tela a s výdychom opäť vystieraš. Super. Tak, pozeráš sa priamo pred seba. Tak, ťaháš sa do výšky. Cvičíš v každom smere pohybu, čiže aj s nádychom, keď vraciaš tie ruky, spomaluješ tú pružinu a s výdychom vystieraš. S ďalším výdychom, ak sa dá, môžeš sa postaviť zároveň do kolien, ako vystieraš ruky, postavíš sa hore do kolien, vyskúšaj si to, hore do kolien a s nádychom naspäť dole. Výborne. Nezabudaj však vystrieť na úroveň ramien, úplne na úroveň. Tak, to je ono. Brucho pevné, rebrá sú schované. Super. Ak by to bolo príliš veľa, zostávaš sedieť na pätách. Tak, a poď posledný krát. S výdychom vystieraš ruky pre telo a s nádychom sa vraciaš naspäť do počiatočnej pozície. Vydýchaj, predýchaj, uvoľni na chvíľočku ruky, pôjdeme naspäť do tej istej pozície, ale tentokrát budeme vystierať po jednej ruke. To znamená, že opäť sú predlaktia ohnuté do 90 stupňového uhla, nadýchneš sa a s výdychom vystrieš jednu ruku a s nádychom vrátiš naspäť do počiatočnej pozície. S výdychom vystrieš druhú ruku a s nádychom naspäť a prestriedávaš. Nebudeme tu dlho, je to trošku náročnejšie, pretože odpor zostal, ale zároveň pracuje už len jedna pružina. Ak potrebuješ uvoľniť napätie, chytíš si dlhý popruh do ruky. Stále tam máme rezervu dlhého popruhu. A napokon pridáme si ešte rotáciu. S výdychom, ako vystieraš, rotuješ za pokrčenou rukou a s nádychom vrátiš. S výdychom rotácia do druhej strany a s nádychom vrátiš. Čiže zapojili sme si vlastne šikmé brušné svaly do rovnice. Výborne. Tak, pomôž si tým bruchom. Máme ešte posledných pár sekúnd. A posledných 5, 4, 3, 2 a 1. Super. Uvoľni. Posledná vec, ktorá nás tu čaká, budú kruhy. Ruky vystrieš vedľa tela, dlane smerujú na mňa. V tejto pozícii sa nadýchneš, s výdychom ťaháš ruky hore nad hlavu, otočíš dlane na mňa a s nádychom obkrúžiš vedľa tela. A opakuješ. Výborne. Pomaly, kontrolovane, neponáhľaš sa, úplne nad hlavu, plecia idú od ušia dole, rebrá sú schované, brucho je pevné. Tak. Výborne, ako keby si naberal vodu, ideš úplne nad hlavu, otočíš dlane a obkrúžiš vedľa tela. Perfektné. A poď ešte posledný krát. A s nádychom uvoľníš. Super. Popruhy vrátiš na svoje miesto. Posledná časť bude brucho. Necháme si tam zelenú pružinu a pridáme si ešte žltú pružinu a ľahneš si na chrbát, ako sme ležali na začiatku. Nohy pôjdu na futbar, ramena pod ramenné opierky a hlava na hlavovú opierku. Môžeš sa posunúť trošku nižšie od ramenných opierok, čiže nemusíš až taký centimeter, 2, nech sa proste nedotýkaš tých ramenných opierok. Zobereš si do rúk krátke popruhy.
Nohy pôjdu do pozície stoličky, čo je vlastne kolená budú priamo nad bedrami, 90 stupňový uhol medzi telom a predkolením a 90 stupňový medzi stehnom a telom a predkolenie a stehno tiež 90 stupňový uhol. Snažíš sa udržať tento uhol, ruky idú hore do stropu, čiže jemne zatlačíš do pružín, do popruhov, aby sa ruky dostali priamo nad ramena. V tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom zatlačíš ruky dole ku bedrám, výborne. S nádychom idú ruky naspäť hore a s tým ďalším opakovaním vyroluješ po spodný okraj lopatiek, čiže ideš aj telom hore a s nádychom sa vraciaš naspäť dole na podložku. Perfektné. Tak. Pomaly kontrolovanie v každom smere pohybu. Takým tempom, akým ideš hore, takým tempom sa aj pokladáš naspäť, roluješ naspäť dole. Pánva zostáva v neutrálnej pozícii. Tak a brucho pevné. Plecia idú od uší a dole. Tak, s ďalším výdychom vystieraš jednu nohu nad footbar a s nádychom vrátiš naspäť do pozície stoličky a prestriedaš. Super. A druhá strana. Tak. Samozrejme môžeš vystierať aj o niečo vyššie, ak potrebuješ. Čím vyššie vystieráš, o to ľahšie to bude. Nemusí byť vyslovene nad footbar. A ak môžeš vystierať obidve nohy naraz. Výborne. A s nádychom vrátiš do pozície stoličky. Poď ešte raz. S výdychom vyroluješ a s nádychom sa vrátiš naspäť do pozície. Super. Môžeš na chvíľku uvoľniť, predýchaj. Ešte máme asi 2 minúty, ale predýchaj. Kľudne polož nohy na footbar a ruky uvoľni. Tak. Pôjdeme naspäť do pozície, opäť pôjdu nohy do pozície stoličky, ruky hore do stropu, 90 stupňový uhol, trošku zatlač, tak. V tejto pozícii sa nadýchneš, s výdychom vyroluješ, zatlačíš, vyroluješ a zostávaš v pozícii a dýcháš. Kľúčne kosti idú do strán, plecia od ušia dole, ťaháš ruky za prstami a pohľad smeruje ponad pupok a medzi stehná. S nádychom vystrieš nohu nad footbar, a s výdychom ju vrátiš naspäť do stoličky. S nádychom vystrieš druhú nohu nad footbar a s výdychom vrátiš naspäť do stoličky. A opakuješ a prestriedávaš. Pomaly, neponáhľaš sa. To je ono. Predstav si, že tú nohu ti niekto ťahá, čiže predstav si, ako keby ja som ti ju nechcela pustiť a takým spôsobom a ťahaj. Tak, to je ono. Tak. A s ďalším nádychom potom vystrieš obidve nohy a s výdychom idú naspäť do stoličky. S nádychom vystieraš obidve nohy a s výdychom naspäť do stoličky. Poď ešte máme zo pár opakovaní. A poď posledný krát s nádychom vystrieš, s výdychom vrátiš naspäť do stoličky a uvoľníš. Predýchaj, posledná minúta nás čaká. Bude najnáročnejšia. Počiatočná pozícia bude rovnaká. Opäť nohy v stoličke, ruky idú hore do stropu, opäť sa nadýchneš, s výdychom zatlačíš ruky, vyroluješ a držíš. Opäť kľúčne kosti do strán, plecia od ušia dole. Ťaháš sa za prstami. Výborne. Teraz otočíš dlane na telo, s nádychom otvoríš ruky do strán a s výdychom zatlačíš naspäť ku bedrám. A opakuješ. S ďalším nádychom vystieraš jednu nohu a zároveň otváraš ruky. Výborne. A s výdychom naspäť. S nádychom druhá noha a s výdychom naspäť. Veľmi dobre. Neponáhľaj sa, pomaly, kontrolovane. Ak potrebuješ prestávku, jednoducho položíš, predýcháš a potom sa vrátiš naspäť do pozície. Ak vieš, s ďalším opakovaním idú obidve nohy. S nádychom vystieraš obidve nohy a s výdychom naspäť. Ak je to príliš veľa, zostávaš pri prestriedávaní nôh, alebo ak je už aj to príliš veľa, zostávaš nohami v pozícii stoličky. Tak, s ďalším nádychom vystrieš nohy a máme 2 opakovania, kde nohy zostávajú vystreté a len ruky idú. Nohy zostávajú vystreté a len ruky. A s výdychom len ruky. S nádychom otváraš a s výdychom len ruky. A poď posledné, s nádychom otvoríš a s výdychom ruky naspäť ku telu. Výborne. A uvoľníš, predýchaj. Super. Uvoľníš, popruhy môžeš vrátiť na svoje miesto. Predýchaj. Zostúpiš na pravej strane reformera. Tak,
Dáme si tam naspäť žltú pružinu, čiže tú zelenú dáme preč a už len vystrečujeme. Pravá noha, budeme tvárou ku futbaru, pravá noha zostane dole na zemi, môže byť kľudne až pri futbare. Ľavá noha, aj koleno, aj chodidlo budú opreté o kerič, ruky budú na futbare, v tejto pozícii sa nadýchneš a s výdychom len otlačíš vozík spod seba a ideš do natiahnutia flexorov bedrového klbu. Koleno zostáva nad členkom, pravý uhol v kolene. Hlava v predĺžení chrbtice, presne tak, hlava nepadá, brucho zostáva stále pevné. To je jediné, čo nevypúšťame. S každým tým výdychom môžeš ísť o niečo hlbšie do tej pozície, čiže o niečo viac púšťaš tú panvu smerom k rámu reformera. A hlavne dýchaj. Nádych nosom, výdych ústami. Tak. Poď ešte jeden nádych v pozícii a následne s výdychom zaflexuješ pravé chodidlo, vystieraš pravú nohu a ideš do natiahnutia hamstringov. Výborne. V tejto pozícii panva, aby bola rovnobežne, výborne, chrbát je vystretý, hlava v predĺžení chrbtice, brucho je pevné, super. A dýchaš v tejto pozícii. Tlačíš ako keby brucho smerom k hornému stehnu a pokiaľ vieš, môžeš s ďalším výdychom otlačiť aj ľavým kolenom ten vozík ešte o niečo viacej dozadu a ísť do split stretchu. A predýchaj tu na. Výborne. A dýchaj. S každým tým výdychom sa skús uvoľniť viac do tej pozície. A poď ešte jeden nádych a následne s výdychom pozíciu pomaličky uvoľníš. Klakneš si obidvoma kolenami na kerič, nemusia byť chodidlá zapreté, voľne uložené, kolená sú na šírku bokov. Zadok zostáva nad kolenami, nadýchneš sa a s výdychom sa otlačíš od futbaru, necháš hrudník padať dole ku pružinám a zadok zostane nad kolenami. To je ono. A hrudník pomaličky s každým výdychom čoraz viac uvoľňuješ smerom ku pružinám. Uvoľni ramená, uvoľni okolie ramien, to je ono. A dýchaj, hlavne nezabudni dýchať. Zostávame ešte v pozícii, s nádychom sa pripravíš a s výdychom sa chytíš ľavou rukou pravého stĺpika futbaru, vyrotuješ smerom ku oknám, tak to je ono, a navážiš sa do tej spodnej ruky. Budeš cítiť veľmi príjemné uvoľnenie v okolí toho ľavého ramena. Ak sa dá, naváž to do tej ruky. S nádychom sa vrátiš naspäť do stredu pomaličky a s výdychom rotácia na opačnú stranu. To je ono. Pravá ruka, ľavý stĺpik futbaru. Vyrotuješ smerom ku stene, navážiš sa do tej spodnej ruky a predýchaj. Uvoľni rameno. S ďalším nádychom sa vrátiš naspäť do stredu a s výdychom pozíciu pomaličky uvoľníš. Zostupíš na ľavej strane reformera, respektíve pravá noha môže zostať zapretá chodidlom v ramenej opierke, koleno na keridži. Ľavá noha môže byť až vedľa futbaru, nadýchneš sa a s výdychom sa opäť zväzieš dole do natiahnutia. Ľavé koleno krčíš, zostáva nad členkom, to je ono. A zväzieš sa opäť do natiahnutia flexorov bedrového klbu. Brucho zostáva pevné, plecia idú od uší a dole, hlava v predĺžení chrbtice, výborne. A s každým tým výdychom uvoľňuješ panvu o niečo viacej smerom ku rámu reformera. Nezabúdaj dýchať. Poď ešte jeden nádych v pozícii a následne s výdychom zaflexuješ ľavé chodidlo, vystieraš ľavú nohu a ideš do natiahnutia hamstringov, zadnej strany stehna. Super. Pánva je rovnobežná, chrbát je vystretý, plecia idú od uší dole a hlava v predĺžení chrbtice. Veľmi dobre. Predýchaj v pozíciu. S každým výdychom o niečo hlbšie do pozície. A pokiaľ vieš, môžeš aj keriž zatlačiť viacej dozadu, do split stretchu. Hlavne brucho držíš ešte pevné. Hlava trošku vyššie. Tak, predĺženie chrbtice. A poď ešte jeden nádych a s výdychom pozíciu pomaly uvoľníš. Zaparkuješ vozík a ja ti ďakujem veľmi pekne, zatlieskaj si. Ďakujem.